Dva spôsoby vyhľadávania vozidiel. Hľadáte konkrétne vozidlo? V tomto videu vám ukážeme dva rôzne spôsoby ich vyhľadávania. Rýchle vyhľadávanie, ktoré nájdete na domovskej stránke, alebo rozšírené vyhľadávanie, ktoré je dostupné cez kartu Nájsť vozidlo v hornej časti menu. Najprv sa prihláste, aby ste získali čo najlepšie skúsenosti. Rýchle vyhľadávanie umožňuje nájsť vozidlo na základe 6 najpoužívanejších kritérií. Môžete tiež filtrovať 24/7 skladové vozidlá výberom zaškrtávacieho políčka v spodnej časti. Je dôležité poznamenať, že rýchle vyhľadávanie vyhľadá len v malej aktuálnej ponuke. Ak napríklad hľadáte značku, ktorá nie je aktuálne v predaji, v zozname ju nenájdete. Tlačidlo sa automaticky aktualizuje a zobrazí počet výsledkov zodpovedajúcich vašim kritériám. Kliknutím naň spustíte vyhľadávanie. Ak potrebujete viac kritérií ako tie, ktoré sú uvedené v rýchlom vyhľadávaní, použite odkaz Rozšírené vyhľadávanie alebo kliknite na tlačidlo Nájsť vozidlo v ponuke hore. Môžete si vybrať zo širokej škály kritérií a nájsť presne to vozidlo, ktoré hľadáte. Tlačidlo sa automaticky aktualizuje a zobrazí počet výsledkov, ktoré zodpovedajú vašim kritériám. V rozšírenom vyhľadávaní môžete hľadať aj vozidlá, ktoré nie sú momentálne v ponuke. To vám umožní uložiť vyhľadávanie na neskôr. V časti Zamerať sa na v hornej časti sa nachádza 5 špeciálnych filtrov. Skladové vozidlá 24 hodín denne, 7 dní v týždni sú vozidlá dostupné online 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Okamžite dostupné vozidlá zobrazujú vozidlá, ktoré sú pripravené na vyzdvihnutie ihneď po predaji. Filter Najvyššia šanca na získanie vám umožní nájsť vozidlá, pri ktorých sú vaše šance na získanie vysoké, ak sa vaša ponuka blíži k odhadovanej cene. Pri vozidlách s najlepším popisom môžete vybrať tento filter. A posledný filter je určený pre vozidlá, ktoré sú k dispozícii len v OpenLane. Po vykonaní vyhľadávania sa dostanete na stránku s výsledkami vyhľadávania. Teraz môžete svoje vyhľadávanie ďalej spresniť. Filtre v ľavej časti stránky sú presne rovnaké ako filtre v rozšírenom vyhľadávaní. Stačí vybrať niektoré kritériá a výsledok sa okamžite aktualizuje. Filtre môžete odstrániť aj kliknutím na krížik na značke v hornej časti stránky. Zoradením zoznamu môžete efektívnejšie nájsť správne vozidlá. Napríklad zoraďte podľa skóre predajcu, aby sa autá s najvyšším skóre predajcu nachádzali na začiatku stránky. Ďakujeme za sledovanie. Dovidenia na openlane.eu.